svojrázny učiteľ dostane ultimátum. No teraz buď prídete do školy na čas, alebo to bude takto. Bláznivá komédia. Tvoji retardi sú už tu. Je čas fičať domov a spraviť si úlohy. Snívaj. Ten chlap je génius. Decka ho totálne žerú. Fuck you, pán profesor 3. V piatok o 20.35 na Jojke.